Čaute. Dneska vám poviem svoj príbeh, ako som sa dostal k tomu, že som inštruktorom Wim Hofovej metódy a čo ma na tom tak strašne baví. Môj príbeh začal pred asi 10 rokmi, keď mi zistili, že mám bezlepkovú dietu a tiež alergiu na mlieko. A mal som zdravie v dezolátnom stave. Každý mesiac som bral antibiotika, mal som v podstate permanentne alebo skoro stále nejakú chrípku alebo nejaký zápal v hrdle. Takisto som mal zapálené kolena. V 16 mi doktor povedal, že musím prestať s telocvikom, so všetkými športami. Že dokonca nesmiem bežať za autobusom, pretože hneď sa mi začala robiť voda v kolenách. A jednak najprv museli brať tú vodu z kolien a potom mi navrhli aj operáciu, ktorú som na moje šťastie vtedy zamietol. Tiež sa to prejavovalo vlastne na pokožke, mal som veľmi zapálenú kožu, na chrbte, na tvári, na krku. Najprv som si myslel, že je to nejaký pubertálny prejav, proste, že to je úplne normálne, ale keď to prešlo aj do nejakých 20 rokov, tak som videl, že není to úplne normálne, ale nevedel som, čo s tým robiť. Takisto, jak som vravel, zapálené hrdlo celý čas a potom neskôr, keď som išiel na vojnu, tak sa mi začali zapalovať aj korene na zuboch, čo teda není nič, žiadna zábavná záležitosť, pretože otvoria vám zub, začnú vám stade ťahať nervy, bolí to, trvá to strašne dlho a nakoniec ten zub aj tak nezachránili, tak potom ho vytrhli, v zápäti to napadlo ten ďalší zub vedľa a tak ďalej. No a práve vtedy došli na to, respektíve som si všimol, že keď som zjedol jeden velikánsky jogurt, že sa mi zhoršila pokožka, tak som išiel za doktorko, že či náhodou nemám alergiu na mlieko a vlastne vtedy prišli na to, že mám alergiu na lepok aj mlieko. No a to bolo v roku 2005. Vtedy som odišiel do Anglicka a v Anglicku doktori sú 1000-krát horší ako na Slovensku, respektíve s tými, čo som sa ja stretol a okolie mojich známych. A no, k tomu sa proste nebudem vyjadrovať, to je škoda hovoriť. Dôležité je, že došiel som do takej zúfalej situácie, že som sa začal zaujímať o to, ako je možné sa vyliečiť, alebo aké sú spôsoby samoliečby bez doktorov. Hej? Samozrejme, modernej medicíne sa veľa vecí nedá uprieť, ale bol som tak zúfalý, že som hľadal inú cestu. To ma doviedlo medzi iným aj k tomu, že som sa viacej začal venovať joge a teda tej taoistickej joge, nejakým takým tým východným učeniam a začal som sa venovať aj práci s energiou ľudskou, čo v podstate teraz neskôr vyústilo k tomu, že som aj inštruktorom a učím aj tú taoistickú jogu. Aj iné techniky. No a v rámci tej taoistickej jogy v tých vyšších úrovniach som sa dozvedel aj o tom, že existuje takzvané gtummo alebo tummo technika. To je vlastne technika na vytváranie vnútorného ohňa, ktorú praktikujú tibetskí mnísi. Vtedy som to bral ako takú kuriozitu, že na čo to je dobré. No ale neskôr tým, že veľmi rád chodím na kajaky, tak som sa bál toho, že keď ide človek od jesene, dajme tomu od toho septembra do nejakého marca na oceán s kajakom a náhodou sa prevrátite, tak potom veľmi rýchlo môže dojsť k hypotermii, pretože to more je studené a bál som sa toho, že v podstate sa utopím. Tento strach spôsobil, že prestal som chodiť od toho septembra do marca som prestal chodiť na kajak a vlastne jedno z veľkých mojich hobby, ktoré som mal, som nemohol pol roka robiť, hej. Vadilo mi to, nevedel som, čo s tým urobiť. Samozrejme sú nejaké
pomôcky, ako je suchý oblek a takéto veci, ktoré vás udržia v suchu, aj keď padnete do vody, predlžia tú dobu, kým sa podchladíte, takže máte väčšiu šancu sa dostať späť do kajaku a tak ďalej, ale stále tam ten strach bol. No a ten strach v podstate spôsobil, že napriek tomu, že som mal suchý oblek a neoprena, ja neviem čo všetko, stále som sa bál sám chodiť na more. Tak začal som sa zaujímať o to, že akým spôsobom sa naučiť tú gtummo techniku. No a dospel som k tomu, že v Londýne žije jeden mních, ktorý to vie. Tak som ho požiadal, že či by ma to naučil, a on mi povedal, že ak sa stanem členom ich mníšskeho rádu a pôjdem to študovať do Tibetu, tak za pár rokov to budem vedieť. A ja som povedal, že či je možné sa to nejako naučiť do zimy, že veľmi rád by som to použil na ten kajak. Samozrejme, táto cesta neviedla. Som hľadal ďalej, hľadal som po rôznych fórach a našiel som tam jednu otázku, že či Wim Hof robí tummo. A nevedel som teda čo alebo kto je Wim Hof, tak som to začal hľadať, zistil som teda, že kto je Wim Hof, čo robí, ma to zaujalo. A čo bolo úžasné, tak v podstate všetky moje príznaky, o ktorých som hovoril na začiatku, tie kolena, mandle, zuby, pokožka, tak to sa všetko ukludnilo, keď som dodržiaval bezlepkovú dietu, ale tá imunita stále stala za figu. Proste došla zima, tak, alebo došla jeseň, tak bola chrípka, bola nádcha, došla jar, znova to isté, v zime, počas zimy ešte tiež. Takže bol som rád, že všetky tieto sprievodné znaky už nemám, ale tá imunita bola proste biedna. No a jak som začal robiť Wim Hofovú metódu, tak všetky tieto veci ustúpili. Hej, ustúpili do tej miery, že úplne zmizli, a plus tá imunita sa perfektne dala dokopy a môžem povedať, že nabudila do takej miery, že teraz takmer neochoriem, alebo ako ste videli v minulom videu, ak ochoriem, tak proste je to na 2 dni. A všetko je v poriadku, takže ten prínos, ktorý Wim Hofová metóda ponúka, je niečo, čo ma natoľko oslovilo, že som sa rozhodol, že chcem sa s týmto podeliť aj s inými ľuďmi. A preto som sa stal inštruktorom. Lebo v podstate Wim Hofová metóda vás urobí silným, jednak fyzicky, keď robíte tie cvičenia, ktoré sú na 10-týždňovom kurze, psychicky, pretože vidíte, že dokážete o mnoho viacej a že ste totálne fit. Takisto odburáva stres, vyvoláva pocit šťastia, to je spojené vlastne s produkciou serotonínu a dopamínu počas dýchania, a urobí z vás proste spokojného, perfektného človeka. No a v dnešnej dobe je veľmi málo ľudí, ktorí by toto mohli o sebe povedať, tak som si povedal, že prečo sa s týmto nepodeliť, s takou perfektnou technikou. A preto som sa stal vlastne inštruktorom. A s tým súvisí aj taká moja malá misia dostať túto techniku čo najviac medzi ľudí, práve kvôli tomu, že veľa ľudí nevie o tom, že takéto niečo existuje, kde prirodzene iba dýchaním a vystavovaním sa chladu a koncentráciou si viete dať strašne veľa vecí dokopy. Ja netvrdím, že je to všeliek, ale už sa urobilo veľa štúdií na všetko možné od depresií, posttraumatického syndrómu, z tých psychologických vecí, cez rôzne choroby, ktoré vlastne súvisia alebo sú založené na nejakom chronickom zápale v tele. Tak na toto všetko perfektne funguje. Takisto autoimunitné ochorenia, alergie. Takže ľudí, ktorí majú takéto problémy alebo klasický stres, pretože chronický stres spôsobuje chronický zápal a chronický zápal spôsobuje fakt, že skoro všetky civilizačné ochorenia, ktoré poznáme, tak ten záber ľudí, ktorí by toto mohli využiť a vlastne nejakým spôsobom sa oprostiť od časti liekov, ktoré vám iba potláčajú príznaky miesto toho, aby riešili príčinu, tak je to možné. Nevravím, že teraz všetky lieky zahodíme, to nie. Ale na tie bežné prejavy, ktoré ľudia majú, si myslím, že je tam obrovský priestor, kde to funguje. Takže
keď sa mi podarí proste aspoň zo pár ľudí oprostiť z tohto, no môžem povedať, otroctva, potlačenia príznakov, tak budem veľmi šťastný. A podľa toho, ako sa rozprávam s ľuďmi, ktorí chodia ku mne na kurzy, tak sa mi to aj darí. Ak viete o niekom, kto zapadá do takéto kategórie, alebo aj vy sami, kľudne sa mi ozvite a robím aj databázu vlastne všetkých ochorení alebo príznakov, ktoré sa už pomohlo, alebo sa už podarilo vďaka Wim Hofovej metóde nejakým spôsobom zlepšiť. A čím viac, alebo čím podrobnejšia takáto databáza bude, tak tým lepšie to bude pre viac ľudí. Takže pripojte sa ku mne a poďme to spolu spraviť. Zavolajte mi, napíšte mi, čo sa vám už podarilo, s čím si poradiť a ako to na vás vplýva. A spravíme nejaký verejný zoznam na mojej stránke, že čo všetko sa už s týmto podarilo urobiť. A bude sa to stále rozrastať a bude nás stále viac a verím, že sa to dostane medzi ľudí, medzi mladých, starých, v podstate každý, kto má také problémy. Takže pridajte sa ku mne, keď chcete a vás to zaujíma, prihláste sa na odber videí alebo poďte na moju stránku, linky sú dole pod videom. Teším sa na vás na budúce. Čaute.